Ahojte, volám sa Tono a som predsedom a súčasne aj trénerom prvého slovenského školského lukostreleckého klubu Petržalka, ktorý funguje už 17. rok. Máme za sebou celý rad úspechov. V podstate už som začal sledovať iba medaily z majstrovstiev Slovenskej republiky a tých máme už dnes vyše 300. Tak lukostrelba patrí k historickým športom, pretože je takisto súčasťou olympijských hier. Má rôzne disciplíny. My práve sledujeme disciplínu terčovú, alebo po anglicky outdoor. Potom ešte disciplína halová. A potom je disciplína ešte terénna. A disciplína 3D, to znamená 3D dimension, čo sú zvieratka v životnej veľkosti, na ktoré sa strieľa v lese jeden terč, takže to značne obťažné. No, lukostrelba je určená pre širokú verejnosť, v podstate od nejakých 8 rokov až do 100, pretože živý príklad je pán František Frihauf, žijúci v Prahe, ktorý začínal v 55 rokoch strieľať. Neskôr, že som stal československým reprezentantom a ešte pred pár rokmi som proti nemu strieľal v Prahe. Inakšie prípadní zaujemci nás môžu nájsť na našej web stránke sslk.sk. Tréningy máme trikrát do týždňa a ako je aj vidno, sú tu deti od tých 8 rokov a potom rodičia s deťmi, pretože je to vhodné ako rodinný šport. Lukostrelba je vo svete veľmi rozšírený šport. Napríklad u susedov v Polsku je veľké množstvo lukostrelcov, majú aj gymnázia zamerané na lukostrelbu, zatiaľ čo u nás nič takého nie je. Súťaže prebiehajú teda jak majstrovstvá republiky v tých disciplínach, ktoré som pomenoval, takisto prebiehajú kontinentálne, teda európske súťaže a takisto svetový pohár, majstrovstvá sveta, olympiáda, čiže to je gro tých súťaží. Slovensko sa málo kedy dostane na tieto vrcholné podujatia v kategórii dospelých. Mali sme teda už to pár reprezentantov, ktorí boli ako tak úspešní, aj jeden náš strelec, ktorý bol na majstrovstvách sveta v Mexiku a v podstate na naše pomery dopadlo veľmi dobre. My sme si vybrali tento šport, lebo nás to baví a je to super. Áno, a chodíme na všelijaké súťaže a vyhrávame poháre a nejaké odmeny. Potom chodíme na 3Dčka, strieľame na zvieratka, ale strieľame na dve šípy. Áno, takže jeden sa počíta za 5, či za 10 a druhý za 5. A nás to baví, lebo sa tu užívame a robíme aspoň nejaký šport. Áno, a tréningujeme a baví nás to a aspoň sa nemusíme nudiť. Áno. Ak mám povedať niečo ešte o lukostrelbe, tak smerom k mladým, pretože sme školský lukostrelecký klub. Povedal by som, že čas, ktorý strávite strieľaním na počítači, môžete stráviť priamo na našej strelnici. Je to šport, ktorý je určený najmä pre kľudnejšie typy a nepríliš aktívne, lebo si hyperaktívne. Hyperaktívny tu väčšinou nevydržia, pretože to chce snahu koncentrovať sa, premýšľať o to, čiže skôr tí múdrejší, nepríliš rýchly, rozvážny. Pozdravuje vás Erik a Martin. Fun phone.